Volá sa Zahi Hawass. Egyptológ, celebrita, politik vedy. 30 ročia mal absolútnu moc nad prístupom k egyptským pamiatkám. Každý vedec, ktorý chcel skúmať podložie Sfingy, musel prejsť cez neho. Japonci zastavení. Američania zastavení. Francúzi zastavení. V roku 1980 Hawass sám vstúpil do tunela pod Sfingou. Sám ho preskúmal, sám natočil video. A potom verejnosti povedal: nič zaujímavé. Len prírodná anomália. Ale svedkovia, ktorí video videli, hovoria o opracovaných stenách. O geometrii, ktorá nie je prírodná. Hawass nikdy nedovolil nezávislé overenie. A potom prišiel rok 2011. Arabská jar. Hawass bol krátko zatknutý a keď sa vrátil, zmenil tón. Začal pripúšťať, že dutiny existujú. Prečo práve vtedy? Čo sa zmenilo? Celý príbeh nájdete na kanáli. Link v popise.